Takže povieme si niečo o modeli Porsche 944. Je to vlastne Porsche s objemom motora 2,5 litra. Je to radový štvorválec, ktorý je uložený vpredu pozdĺžne a náhon je na zadné kolesa. Prevodovka je vzadu. Je to vlastne systém Transaxle. To znamená, že má rozloženie váhy 51 na 49 %, nakoľko vlastním ešte 3 takéto vozidlá, ale 2 v normálnom funkčnom stave, tak o týchto autách vám viem povedať dosť. A nie je to až také ťažké rozbehať tieto autá. Jedná sa ešte o verziu bez imobilizéru, to znamená, že to je predfaceliftová verzia. Ešte má plechové ramená, nemá hliníkové ramená, má starú časť prístrojovky, staré sedačky, staré kúrenie. Druhá verzia už vlastne mala, ako by som to povedal, krajší ten interiér. Prístrojovka pripomínala viac 911. Čo sa týka náprav, tak nápravy sú tu užšie ako na faceliftovom modeli. Vyzerá to ako taká bratislavská električka. A je to celkom zábavné auto na okreskách. Výkon je 120 kW v tejto verzii a okolo 140 kW je S-ko 16 ventilové. Tu sa jedná o 8 ventilový motor, ktorý je vlastne jednoduchší a netrpí toľko na určité chyby